Ahoj Ľubica, volám sa Milan Majtán a rád ti pomôžem zlepšiť tvoj e-shop. Čo mi najviac vadí na tvojej web stránke je ľavé menu, kde sa nachádzajú šperky. Máš tu taktiež pomiešaný výpredaj, sady šperkov, svadbu, detské, pánske, trička dokonca. V tomto prípade by som upravil základnú vec, a to je dal šperky a ich rozdelenie. Dal šperky ako hlavné menu, náušnice a ostatné by som dal ako ďalšie menu. Svadbu a sady šperkov by som presunul hore, nakoľko je tu najväčší potenciál zisku, keď si ľudia kúpia viac, ako keď si kúpia jeden tvar. Ďalej, čo mi vadí, je tvoj newsletter, ktorý sa nachádza hore. Keď sa dívaš na monitor, dívaš sa priamo dopredu. Takže tento newsletter nie je žiadny vidno. Čo mi chýba na tvojej stránke je používanie copywritingu. Úvodná stránka? Všedné. Niečo o nás? To má každý. A hlavne tie články o našej tvorbe. Kontakty. Predstav si, že si v obchode a chceš sa opýtať niekoho na niečo. Prvé, čo zháňaš, je predávač, ktorý by mal byť čo najbližšie. Toto sú tie tvoje kontakty, ktoré by mali byť čo najbližšie. Nech sa pozerám, kde sa pozerám. Napríklad teraz ich vôbec nevidím, keď scrollujem, keď si rozbalím produkt, ešte ako tak. Ale v prvom rade by som ich dal na túto stranu, aby boli čo najbližšie, vždy viditeľné, čo najrýchlejšie dostupné. Taktiež by som samozrejme dal na tvoju stránku nejaký chat. Ako vidím, že je to asi vo WooCommerce, tak by som napríklad, ja používam Zopim pri niektorých, ktorý sa dá použiť aj mobil, takže si 24 hodín dostupná. Ďalej, čo mi chýba na tvojej stránke, je nejaký úvod. Vlastne hneď vidím len obrázky, ale nedostávam ten čas, ktorý si potrebujem uvedomiť, že áno, som na šperkoch Salina Natalis, som tu preto, nepoznám žiadnu históriu. Nedáva to ten príbeh, ktorý by ma tak navňadil si kupovať šperky na tú krásu. Taký úvodný vstup. Navrhoval by som ti tu dať nejaké texty, nejaký článok dobre napísaný, prečo, história, nejaký romantický príbeh a podobné veci. Ďalej, čo mi vadí, tak tu sú hlavne texty a hlavne popisky v produktoch. Náramok pletený zo šnúry s kovovým komponentom. 5 eur. Jednoduchý náramok, vyjadrujúci lásku napríklad, keď tam vidím to srdiečko, znak priateľstva alebo podobné veci. No, netreba sa sústrediť na tie technické veci, ale skôr pri týchto bižutériách by som volil niečo, čo vyjadruje emócie. Taktiež by som si dával pozor, náramok s veľkým N, bodka chýba. Všeobecne by som ti odporúčil si nájsť copywritera, robím aj tieto služby. Moje práce si môžeš pozrieť na adresách, ktoré nájdeš na konci. Ďalší problém, ktorý vidím na tvojej stránke. Súvisiace produkty. Nič. Komentáre. Nič. Na stiahnutie sa môže kľudne vypnúť. Neponúkneš e-produkty. Ešte sa vrátim k položke súvisiaci tovar. Prečo je také dôležité, aby tento priestor, ktorý máš tuto okolo, bol využitý a aby aj súvisiace produkty, súvisiaci tovar boli vyplnené. Je to hlavne preto, že zákazník, ktorý si kúpi jeden remienok pre seba, náramok pre seba, môže si chcieť kúpiť ďalší pre priateľku, prípadne priateľa, rodičov, a preto je dôležité, aby mal hneď na výber ďalšie. Je to také, ako keď ideš do obchodu, jeden sveter sa ti ľúbi, ale vedľa uvidíš ďalší sveter, tak si ten pozrieš a vždycky si máš čoho vybrať. Tuto, keď si pozerám jeden výrobok, nemám ďalšie výrobky.
Čiže vlastne namiesto jedného produktu, takto si kúpim iba jeden produkt. Keby som mal ďalšie, možno si kúpim ďalších 3, 4, 5 ďalších výrobkov. Preto je dôležité, aby tento súvisiaci tovar bol vyplnený. Ďalšou takou chybou, čo vidím, sú fotky. Za prvé máš tu 3 fotky, ktoré sú celkom rovnaké, za druhé galéria je celkom rýchla, za tretie máš tu detail, ktorý mi nič nehovorí o tom človeku, ako na ňom vyzerá, že či je to muž, žena. A preto je dôležité, aj aby ľudia videli, ako sa ten tovar nosí. Ďakujem ti za pozornosť, viac o mojej práci nájdeš na www.pomocvobchode.sk.